Vítajte. Radosť, smútok, smútok, radosť, radosť, smútok, smútok, radosť. Tieto emócie sa za sebou striedajú deň za dňou. A potom skončím v posteli, prečítam 2 stránky od Danielle Steelovej. A deň bol prežitý na hovno. Prečo tak prázdno žijem? Prečo? Povedzte mi, prečo? No nič. Privítame medzi nami pána Kastroveckého. Dobrý večer. Dobrý večer. Pán Kastrovecký, tak o čo tu ide? O to najväčšie, pani redaktorka. O lásku. Rozpoviem vám príbeh svojej lásky. Príbeh svojho života. Všetko sa začalo pred 7 rokmi, keď som kráčal upršanou aprílovou ulicou. A vtedy som ju zbadal. Bola to láska na prvý pohľad. Moje srdce sa rozvodilo ako zvon. A ja som cítil, že preskočila medzi nami obrovská iskra. A že moje city boli opetované. To všetko vyjadroval výraz jej očí. A potom sa to začalo. Pani redaktorka, viete, čo je to raj na zemi? Ja som to vedel, ja som to zažíval 7 rokov, deň, noc, raj na zemi. Ja som bol šťastný, ako len človek môže byť. Všetko fungovalo, všetko zapadalo. Všetky oblasti úžasné, krásne. Od intimnej až po ľudskú, charakternú, všetko bolo dokonalé. Až raz jedného rána som sa zobudil a bolo to preč. Opustila ma. Bez slova rozlúčky odišla z môjho života. Bože! Teraz som si spomenula, že budem musieť prečítať viac ako 2 stránky od Danielle Steelovej. To je hrozné. Dovolte mi privítať medzi nami, tu v tomto štúdiu, našu Boženku. Boženka! Božia láska si to ty! Ani nevieš, aký som šťastný, že ťa opäť vidím, Bože. Boža, ver mi. Ja som sa zmenil, všetko bude ináč, ja som sa naozaj zmenil. A všetko len kvôli tebe, Boža, prosím, odpusť mi. Odpusť mi, Boženka. Ja chápem, prečo si ma opustila, ja chápem a ja sa ti ospravedlňujem za všetko. Ospravedlňujem sa za to, že som ti privrala labku do dverí. Ospravedlňujem sa za to, že som na teba kričal. Ospravedlňujem sa za to, že som zabudol na tvoje narodeniny aj na výročie nášho vzťahu. Božena, prosím, odpusti mi. Boženka, ja viem, že je táto situácia pre vás ťažká. Nemusíte hovoriť nič. Len mi povedzte, teraz hovorím ja, len mi povedzte, máme odhrnúť tento paraván, alebo nie? Boženka, prosím. Boženka, nehľad na mňa tak vyčítavo. To neznesím. Boženka, ešte raz sa vás pýtam, máme odhrnúť paraván, alebo nie? Stačí krátke slovo, áno, alebo nie? Božena, daj mi šancu. Daj mi šancu, ja som nový človek, Božena. Neodvracaj sa odo mňa. No, vidím, že 2 mladí ľudia sa opäť nedali dokopy. Takže na hovno život nemám len ja. No, nevadí. Takže ja vám chcem len povedať, že smútok, emócie, smútok a radosť, to všetko naplňa náš život. A preto píšte do našej pošty pre teba. Uvidíme sa opäť na budúce. Dovidenia.